Prajem krásny večer. Vítam vás pri 155. pokračovaní relácie Ako ďalej. Dnes je 9.1.2023 katolického kalendára. Dnes budeme pokračovať v téme tak, ako vlastne ďalej. Je to 8. pokračovanie alebo 2. pokračovanie ohľadne materiálu, ktorý pripravuje kolega Marek Zelem. Dnes budeme trošku viacerí, takže nebudeme sa všetci zdraviť. Za všetky vás pozdravuje Praslav. Zúčastnený v besede bude Marek Zelem, bude Igor Sverko a Peťo Zabranský. A ešte len ako posledné doplním, že niektoré materiály, ktorými sa zaoberáme, môžete nájsť na našej webovej stránke država.slovensko.sk. Po prípade kontaktovať nás môžete či už takto cez stránku, cez kontaktný formulár, alebo cez YouTube kanál Ako ďalej. A niektoré materiály k týmto reláciám uverejňujeme na telegramovskom kanáli Ako ďalej dokumenty. A tu v krátkosti, pred chvíľkou som práve na tento telegramovský kanál dal link na tému, ktorá už sa ňou zaoberá aj mainstream. A je to napríklad, ja som to našiel na tomto webe, myslím, že to bolo zverejnené na viacerých krát, už k tomu boli nejaké komentáre. Takže na stránke Oracle 911blog.wordpress.com je od Joxa príspevok, ktorý hovorí o odvode brancov alebo referende, on to nazýva referendum o ďalšom smerovaní vojny na Ukrajine. O čo sa jedná? Niečo, na čo až tak už nemyslíme, ale v našom právnom poriadku stále funguje, je to, že v čase vojny, pri vyhlásenom vojnovom stave, mladých mužov od 19 do 55 rokov, myslím, že u záložak, no, u týchto vojakov je to do 45, u vyšších dôstojníkov je to do 55, je možné každú chvíľu ich pri mobilizácii povolať vlastne, alebo odviesť v tomto prípade, alebo samozrejme väčšina ľudí na Slovensku, obyvateľov už nemá absolvované žiadnu vojenskú prípravu. No a hoci sa to zdá ako veľmi málo pravdepodobné, čo si osobne myslím, že z pohľadu rizika povedzme tohto roku je to málo pravdepodobné, ale budúci rok už to môže byť trošku viacej pravdepodobné, takže by som to úplne nepodceňoval. Bolo paradoxne, keď som našiel príspevok, kde bolo vyhlásenie našej slávnej stránky Polícia Hoxy, teda Hoxy a podvody Polície Slovenskej republiky, kde dôrazne upozorňujú na to, že žiadna mobilizácia. A dva články na to bola správa, že vo Švédsku znovu zavádzajú brannú povinnosť. Tak myslím, že všetci vnímame, že pokiaľ sa udalosti v susednej východnej krajine nebudú vyvíjať tak, ako to chce západné riadenie, tak prvého, koho do toho dotlačia alebo natlačia, ktorý už sa tam zúčastňuje, ale zatiaľ možno neoficiálne, napriek tomu zúčastňuje už svojimi vojakmi radovými, je Poľsko. No a druhý na rade môžeme byť my. No a je teraz otázka, že či chceme brániť našu vlasť, lepšie povedané, pred kým chceme brániť našu vlasť. Ja môžem si povedať len za seba, alebo za svoje deti, alebo mám 55 rokov, takže možno sa ma to už netýka. Som ochotný brániť svoju vlasť, ale pred niekým iným, ako chce nejaké NATO, alebo ako chcú tzv. Západní partneri. Takže o čo sa konkrétne jedná? Jedná sa o to, že podľa zákona, a tu si rýchlo nájdem, to je zákon 569/2005, zákon o alternatívnej službe v čase vojny a vojnového stavu. Podľa tohto zákona máme možnosť, alebo majú možnosť obyvatelia odoprieť vojenskú službu alebo službu v rámci brannej povinnosti. A to je také zvláštne ustanovenie, môžu to urobiť vždy len v januári.
Raz, keď sa to urobí, tak už to potom trvá vlastne navždy. A je to, myslím, že my starší si pamätáme ešte v 90. rokoch, keď bola zavedená možnosť civilnej služby, tak je to presne o tejto téme, že je možnosť vlastne na základe výhrady vo svedomí odoprieť vojenskú službu, či už svedomie náboženské, alebo svedomie v zmysle, že človek nedokáže zabiť druhú osobu a podobne. Každopádne cez odkaz, cez Telegram je odkaz na tento článok, ktorý sa potom odkazuje na ďalší, ktorý je taký viac právnický, kde je aj samotný formulár, čo treba urobiť, aby človek bol zbavený takejto nezmyselnosti, pokiaľ by sme mali nastupovať, takzvane brániť Ukrajinu pred Rusmi. Je to samozrejme na každého zvážení, či to urobí alebo nie. Jedná sa o to, že tento formulár treba podpísať pred notárom a doručiť na okresný úrad príslušné podľa svojho bydliska. Čo ešte Jok spomína v tomto článku? Spomína aj to, že čo si zas tiež, myslím, že málo kto z nás uvedomuje. Ono to nie je novinka, ono to platí od 90. rokov, ale je tu taký zvláštny právny stav, podľa ktorého, keď zomriem, tak moja mŕtvola nepatrí mne, nepatrí ani mojej rodine, patrí štátu. A automaticky sa stávam darca orgánov. S čím kategoricky ja osobne nesúhlasím. Mám na to viacero dôvodov, ale znovu je to u každého na uvažení. Každopádne je tu tiež metóda, to znamená podpísať prehlásenie o nesúhlase a doručenie tohto prehlásenia na Národnú transplantačnú organizáciu o tom, že nesúhlasím, aby moje orgány boli upotrebené na niečo iné. Takže to je taká druhá vec, ktorou sa JOX zaoberá. No a tretia vec podľa toho nadpisu, to je to, že čím viacej ľudí toto urobí tento rok v januári, to znamená odoprie vojenskú službu, tak vlastne tým vyjadrí svoj nesúhlas o ďalšom smerovaní vojny na Ukrajine. No, tento politický podton by som z toho možno vynechal. Toto myslím, že nemá až taký zmysel. Ale áno, žijeme v dobe napätej a v dobe vysokopolitickej, takže do všetkého musíme trošku tú politiku vtiahnuť. Toľko k tejto téme, dúfam, že to bolo krátko, takže budeme pokračovať v besede. Mohol, jasné. Ja doplniť krátko. No, tak to je veľmi dobre, že je už na to upozornil, dal tam aj tie príklady. Ľudia by mali vedieť, že taká zákonná možnosť existuje. Ale ako vždy, nič nie je absolútne. Hej. Tak napríklad som členom istej telegramovej skupiny, kde toto bolo rozoberané a tam boli aj také názory, ako že, no dobre, pošlem nejaký list a upozorním na seba, hej, a oni si budú zbierať naše zoznamy a tak ďalej. Hej, je to taká špekulácia, len nemusí sa to brať do úvahy. Ale druhá vec je, počul som také video generála Marka vo výslužbe, ktorý je členom Národnej koalície, a on zase tak tým spôsobom to spochybňuje, že pokiaľ by prišlo naozaj ako k vážnym situáciám, tak takýto zákon sa dá zmeniť alebo nebrať do úvahy, alebo už presne neviem, ako to tam hovorí, ale že teda nemusí to byť 100% ochrana pre tých, ktorí teda majú vážne výhrady voči tomu, aby nastúpili do nejakých zložiek, ktoré budú zabíjať ľudí. Hej? Takže zase je to tak. Má to dve stránky. Určite nič v tomto svete nie je 100%. Takže áno, ak by naozaj reálne vojna tu začala prebiehať, tak samozrejme na výber nemáme. Takže toto skôr je možno nejaká ochrana pred tým, aby naše deti, alebo už nás sa to starší až tak moc netýka, ale aby naše deti nebodaj neposielali ako meso pre kanóny bojovať niekde na Ukrajinu za záujmy niekoho úplne cudzieho. Dobre, prejdeme pomaličky k téme, ktorú sme vlastne začali minulý týždeň, a nejak úplne pokúsim sa o krátku rekapituláciu. Ja ju urobím veľmi krátku a potom prečítam
jeden podnet, ktorý bol na našom YouTube-ovskom kanáli Ako ďalej, ktorý presne vystihuje nejaký záver. Prvá časť debaty s Marekom bola o nejakom vysvetľovaní si pojmov. Čiže Marek začal definovať tri nejaké aspekty nášho konania, či už individuálneho alebo spoločenského. Myslím, že k tomu spoločenskému príde a zatiaľ to definoval v tom individuálnom prostredí. A to potreby tela, to sú klasické jesť, spať a tak ďalej a tak ďalej. Potom city na princípe, že čo chcem, a rozum na princípe, ako dosiahnem to, čo chcem. No a na nejaké rozvedenie tu máme komentár od jedného poslucháča, ktorý prečítam. Jedna vec, že poprosím ho a poprosím všetkých, ja sa to tiež učím posledné roky, lebo sme si odvykli, proste píšeme bez mekčenia, bez dlžňov. Mali by sme minimálne sťažovať situáciu pre všetky tie umelé inteligencie, ktoré naše texty čítajú a analyzujú, tak používať tie mekčenie a dlžne, nech to majú ťažšie. Aj keď tie som videl v poslednej dobe nejaké príspevky na tému umelej inteligencie, už sú tak rozvinuté, že možno už ani to nám nepomôže. Každopádne z úcty pre ostatným, ak z úcty k slovenčine, navrhujem používať mekčenie a dlžne. Takže príspevok. Pre takéto debaty bude najprv potrebné ujednotiť pojmy. Čo kto pod čím myslí. Lebo kopu nedorozumení bude vznikať len na základe toho, že pod jedným pojmom si bude každý predstavovať niečo iné. Vidť v besede príklad. Autor pod citmi mal na mysli aj dušu a svedomie, jednoducho všetko, čo môže určovať cieľ. Pod rozumom myslel skôr čisto logicko-vzťahový racionálny nástroj, ako v rámci platných zákonov dosiahnuť dané ciele. Takéto rozlíšenie funguje pre neho, lebo prišiel na to, že rozum nehovorí o tom, čo je správne, morálne, vhodné, ale len čisto o tom, ako dosiahnuť to, čo je vytýčené. Ak city teda vravia, že čo, rozum doplňa len ako. To je ale dosť odlišné od toho, ako pravdepodobne chápe city a rozum väčšina populácie. Nehovoriac o tom, že mnohí používame rozum na zdôvodnenie toho, prečo to, čo chceme, je to správne, pričom podľa tohto ponímania fungovania city rozum, rozum na toto v podstate ani nie je možné použiť. Ďalší problém je to, že mnohí považujú myšlienky alebo slová spojené vo vety za myslenie a tým pádom to zvádza k názoru, že rozhodovanie o cieľoch je rozumová záležitosť, lebo o tom komunikujeme v slovách, myšlienkach. Mne táto relácia prišla skôr ako vyjasňovanie si pojmov, čo skôr vnímam ako predpoklad začiatia diskusie. Táto posledná veta úplne presne vystihuje minulú reláciu, kde naozaj bola relácia o vyjasňovaní si pojmov. Na to nadväzuje nejaký komentár, no, príspevok ďalšieho poslucháča, ktorý má takú pripomienku, že komentátor, moderátor, ten, čo sa pýta, akú má pozíciu v tomto celom, pýta sa, či komentuje. Tu hneď odpovedám, lebo to je otázka na mňa. Ani sa nepýta, ani nekomentuje. Tu nie je žiadny moderátor. To, že uvádzam niekde na začiatok, tak niekto to urobiť musí. My sme zvolili pred 7 alebo 8 reláciami formu besied medzi nami a medzi, dúfajme, že aj medzi divákmi, alebo teda divákmi, poslucháčmi. Takže som súčasťou besedy nie komentátor alebo moderátor. Dobre, môžem, Marek, odovzdať tebe slovo? Ak chceš, tak reaguj na ten... Mohol by som krátko, než sa Marek rozhovorí, lebo potom už sa ťažko dostanem k slovu. K tej minulej téme, samozrejme. No, ja som si tak uvedomil, ešte som si to raz vypočul, a som si uvedomil, že Marek nám vlastne veľmi dobre vystaval teóriu pre náš systém samosprávy. A ja by som to veľmi stručne vysvetlil, že ako to teda myslím. No, budem používať zaužívanú terminológiu kvôli zrozumiteľnosti, čiže nemusí to byť ako celkom správne, ale bude to zrozumiteľné. No, čiže hovorili sme telo, cit
a rozum. No a v tej našej samospráve je to takto. My máme rodinu a tá rodina zabezpečuje tie materiálne potreby. Hej? Čiže bezpečné podľa možnosti pohodlné bývanie, stravu, odpočinok, uzdravovanie, vzájomnú pomoc členom. Hej? Isté materiálne potreby. No a teraz príde k tomu ten cit pre zabezpečenie týchto materiálnych potrieb, tak má tá rodina nejaké predstavy, tak si vyberie svojho zástupcu, vyberie, nezvolí, ktorému dôveruje a o ktorom si myslí, že bude dobre zastupovať teda ako záujmy rodiny, prípadne aj ulice v nejakom obecnom zastupiteľstve. Hej? Najlepšie sa na to hodí. Nemusí to byť presne podľa kopného práva. Čiže tento zastupuje a tie potreby rodiny do toho obecného zastupiteľstva prenesie. A to sú práve tie city. No a tam sa stretne viacej týchto zástupcov v obecnom zastupiteľstve a teraz oni vlastne vytýčia tie ciele, ako predstavitelia tých citov, vytýčia tie ciele, ktoré treba zaistiť, aby tie rodiny boli spokojné, aby mali pokryté tie svoje požiadavky. No, čiže oni vytýčia tie ciele, vektor cieľov, alebo treba z priority tých cieľov, tak ako Marek hovoril. No a teraz príde na rad ten rozum. A ten rozum, to si my predstavujeme, akože to budú odborníci, vyškolení pracovníci v tých svojich profesiách a budú napríklad zamestnaní alebo združení v nejakom obecnom podniku výroby a služieb. Hej? No a títo odborníci dostanú od toho zastupiteľstva úlohu. No a teraz oni dostanú úlohu, utvorte nejaké alternatívy, my si vyberieme. Čiže napríklad je úloha, treba opraviť školu, vybudovať športovisko, hej, školské. No, tak tí odborníci vytvoria nejaké varianty, napríklad tri, podľa komfortu konečného a podľa možnosti, podľa cenových alebo teda zdrojových. No a predložia to tým zástupcom toho zastupiteľstva, oni povedzme vyberú, no tak máme povedzme po vlaňajšku, mali sme dobré príjmy, alebo sme si ušetrili, vyberieme si tú najdrahšiu variantu, tá bude najlepšie spĺňať všetky tieto požiadavky a zadá to tým realizátorom, to sú predstavitelia toho rozumu a realizátori. Hej, čiže puste sa do roboty a urobte túto úlohu podľa tejto varianty, ktorú sme si vybrali. No a teraz ich kontroluje, áno? Tam je tá kontrola. No a teda oni to urobia, to obecné zastupiteľstvo skontroluje, či po kvalitatívnej stránke je to dobré, či sa hospodárilo správne, či zbytočne nemieniali zdroje. A keď to všetko dobre prejde, tak povedia, dobre, tak z tých zdrojov, ktoré vy obhospodarujete, lebo vy ste odborníci, tak vy obhospodarujete naše obecné zdroje, si môžete vyplatiť také a také odmeny alebo prísť takým a takým požitkom. No, takže to je ako prvá fáza. A teraz podobne, povedzme, že máme nejaký samosprávny okres, to obecné zastupiteľstvo si zase vyberie spomedzi seba zástupcu, nezvolí, vyberie jednomyselne zase človeka, ktorému dôveruje a ktorý bude najlepšie zastupovať tú obec v tom okresnom zastupiteľstve. A on bude prenášať zase tie požiadavky, tie city bude prenášať na ten ďalší stupeň samosprávy. A tam sa napríklad bude robiť, ja neviem, bude okres potrebovať opraviť ciest, mostov a ja neviem, vybaviť polikliniku nejakými novými prístrojmi, tak zadá túto úlohu zase k odborníkom, nositeľom rozumu, povedzme z okresného podniku výroby a služieb. Áno, tí zase dajú varianty a tak ďalej sa to všetko opakuje. Ten človek z toho okresu to vysvetlí, tom obecnom zastupiteľstve a povie, no tak áno, toto všetko je možné a je treba uvoľniť také a také zdroje z našej obce podľa nejakého kľúča, aj z iných obcí podľa toho kľúča budú dávať nejaké zdroje a môžeme sa zúčastniť napríklad spolu na tej realizácii. Hej, náš ten
obecný podnik výroby a služieb bude spolu účinkovať. Účinný bude. No, tak a zase na tom stupni sa to urobí. No, tak a to je v podstate v kocke všetko. Tam máme ten, to telo, ten cit, aj ten rozum. A ako ste si všimli, určite nikde sme ako si nepotrebovali žiadne politické strany, ani žiadne voľby. A samozrejme, to by sa dalo rozvíjať, ale v tejto chvíli myslím, že to stačí, lebo toto, čo Marek povedal, vlastne veľmi dobre vystaval takú teóriu, ten základ vlastne pre túto našu samosprávu. Možno to ani až tak nechcel, ale podľa mňa sa mu to veľmi dobre podarilo, takže zatiaľ len toľko. Je dosť možné, že si ho predbehol, lebo myslím, že kvôli tomu to Marek presne rozoberal, lebo chce tým prejsť na správanie spoločnosti. Dobre, takže... nechajme ho. Marek má slovo. No, dobre, tak ďakujem. Tak áno, Igor ma predbehol trošku. Ale tu sa stretli vlastne, akože trošku by sme nesúhlasili v niektorých veciach, ale to nechajme na potom, pretože najprv si poďme ešte ujasniť tie pojmy, poďme to ako dostať do tej polohy, že je to úplne zrozumiteľné. Ja presne, tak ako si čítal ten komentár, to presne, myslím, vystihuje aj môj pocit z toho, aj informácie, ktoré sa ku mne dostali, že vlastne, a ja som na potom rozmýšľal, som si uvedomil niektoré veci, tak by som chcel trošku vlastne sa vrátiť k tomu a skúsiť také nejaké príklady, zopár príkladov takých tých, čo by možno niekto vnímal ako hraničné, alebo tam, kde je to neporozumenie medzi nami alebo medzi ľuďmi, že čo je vlastne rozum, čo sú city, aké sú tie medze. Takže ja by som začal rovno takým príkladom, že napríklad, teda veľmi správne tam inak ten divák alebo poslucháč pochopil obsah toho, čo som povedal. A je to teda, rozvediem ešte raz pre istotu na takom príklade. Predstavme si situáciu, že žijeme v podmienkach, ktoré sa nám teda nepáčia, hej? Lebo žijeme teda v neslobode a teraz my si môžeme povedať, že taký život napríklad nestojí za nič. Hej? A to je citové rozhodnutie. To je rozhodnutie citov, ktoré dá hodnotu tomu životu, určí, aká je hodnota môjho života, určí moje vlastné city. Hej? A aká je hodnota tých vecí, ktoré chcem, aby boli, aká je hodnota tých negatívnych vecí, ktoré nechcem, aby boli a podobne. A tieto hodnoty potom predloží rozum. A rozum na základe nich koná. A to je napríklad situácia taká, že niekto sa treba zamiluje a teraz bez tej svojej lásky nechce žiť, no tak si siahne na svoj život. Pretože on jednoducho, jeho city vyhodnotili, že ten život nemá zmysel a potom tie city, lebo city sú nástroj, city sú chladný nástroj. Jednoducho, v akých rukách to je ten nástroj, aká duša má tie city k dispozícii, tak také budú výsledky. Čiže rozum jednoducho koná a koná teda aj na seba zničení. Alebo iný príklad, teda treba také otroctvo. Hej? Človek by sa dostal do otroctva a povie si, nie každý, niektorý si povie, no dobre, aspoň žijem. Hej? A niekto si povie, život v otroctve pre mňa nemá cenu. A to je informácia pre rozum, ktorý začne zvažovať tým pádom aj s riešeniami, ktoré ohrozujú existenciu. Čiže tu prichádza do úvahy napríklad nejaká revolúcia, nejaké povstanie, nejaké vzopretie sa tomu, hej, ktoré je rizikom pre život. A jednoducho človek, ktorý má také city, ktoré vyhodnotia tú váhu života a váhu tých ostatných vecí tak, že život je teda menej, no tak potom konajú treba aj revolučne. Hej, lebo oplatí sa riskovať život. A to neplatí pre každého človeka, samozrejme. Sú ľudia, ktorí to tak nevyhodnotia. A tí samozrejme nebudú revoluční, tí nebudú robiť revolúcie, pretože jednoducho oni si povedia, radšej žijem. No a tu je taká jeden príklad, na tom chcem ešte ukázať, že ako mylne vlastne my niekedy používame rozum. A to je to, že niektorí ľudia proste uvažujú takto, že veď predsa život je predpokladom ku všetkému, takže musí byť život najprv. Najprv musíme žiť. Čiže život je najvyššia hodnota. Ale toto je rozumová úvaha. To je presne to, čo ten rozum nemal urobiť. Rozum sa mal opýtať citov, ako to city cítia. Lebo keď sa začne rozum montovať do týchto vecí, tak to proste nedopadne dobre. Tam nebude nakoniec spokojnosť, nebude toho dobre. Čiže
má to byť naozaj podľa mňa ostrá hranica, alebo teda ona to je ostrá hranica a je dobré, keď si to my uvedomíme, že čo je čo. To, čo my máme, to akože to naše ľudské, alebo čo to je tá naša duša. A to je práve to, čo považujeme za dôležité, čomu pripisujeme akú hodnotu. A to je, toto je niečo, do čoho rozum v podstate on nemôže s tým nič robiť. Ono to je tak. Rozum s tým môže potom ďalej následne pracovať. A rozum samozrejme vie poskytnúť aj určitú spätnú väzbu tým citom. Môže ukázať, že napríklad to, čo city chcú, je nedosiahnutelné, alebo je to protichodné, alebo podobne. A potom tie city sa s tým musia tiež nejako vysporiadavať. Čiže to nie je úplne jednosmerná vec, ale v každom prípade rozhodovanie o hodnote niečoho je čisto v kompetencii citov a rozum by to mal proste akceptovať, že to tak je. Hej, a keď nájde chybu, tak má povedať, aha, to je chyba, hej, alebo to je rozpor, toto. Tu máme problém, hej, akože city, čo teraz, hej? Tak a to sa dá ináč potom ako riešiť, lebo sa dá vždycky rozmeniť to nadrobné. Častokrát sa stáva, že človek citovo proste povie nejakú príliš zložitú vec, príliš veľa si toho predstavuje, lebo tam je zase ten problém, že city niekedy zasahujú do rozumu. City tiež niekedy zvyknú už ten postup hovoriť, už si to predstavujú, ako sa to dosiahne, a on to tak nejde. Takže tam sa city zase musia trošku vedieť stiahnuť a nechať to na ten rozum. Čiže keď sa city takto rozbehnú a idú teraz, akože už si predstavujú to konkrétne riešenie, musí to byť tak nejak inak, musí to byť presne tento postup nejak inak, lebo tak je to pre mňa dôležité, hej? Čiže to je ten postoj. Tak to je vtedy, keď teda city presiahli a vtedy častokrát vzniká problém, alebo väčšinou vzniká problém, že to tak jednoducho z rozumového hľadiska nejde a vtedy rozum musí akože v podstate zastaviť tie city a musí povedať, že musí teraz správne by sa mal opýtať, hej? Čiže my by sme mali potom akože spýtovať samého seba, že o čo nám vlastne ide. Že prečo to chcem tak? A prečo práve tak? A takáto kombinácia, musím to všetko naraz mať presne tak? Alebo čo je dôležitejšie? Je dôležitejšie to alebo ono? Hej? Vlastne rozum by sa mal pýtať citov na to, na čo city sú kompetentné. Čiže na to, že čo je dôležitejšie. Čiže keď niečo je akože protichodné, tak treba sa opýtať citov, no dobre, je dôležité, nedá sa to dohromady, je dôležitejšie toto, alebo je dôležitejšie toto. Alebo aká je predstava za tým, hej? Alebo a čo je tá vízia za touto vecou, čo je tá vízia za touto inou vecou. Hej? Čiže rozoberať to a nájsť v tom nejaký akože poriadok. Pomôcť vlastne tým citom, aby dokázali jasne určiť niečo, čo je aj v skutočnosti dosiahnutelné. No. Teraz mi trošku ušla myšlienka. Čiže vlastne ľudia robia tieto chyby, hej, že robia, že city presahujú, alebo že rozum presahuje do kompetencie toho druhého. A ono je najlepšie, podľa môjho názoru, aj podľa mojich životných skúseností, jednoducho to rozdeľovať a nemiešať to dohromady. Keď sa to proste rozdeľuje, keď sa to proste k tomu správame, takže tu je jedna vec, tu sú city, ktoré stanovujú cieľa, to je druhá vec, čo je rozum. A rozum je v princípe chladný, rozum nemá čo učovať city. Rozum má byť, dobrý rozum je taký, ktorý dokáže riešiť situáciu, ktorý má znalosti, vie, ako veci fungujú a vie, ako dosiahnuť cieľa. Toto je dobrý rozum. No a potom, keď tento rozum jednoducho uchopia city, stanovia mu ciele a taký bude ten výsledok. Čiže rozum sám o sebe nie je proste, akože že by zlé veci chcel alebo podobne. On vie akože spracovať na zlých veciach, rozum vie pracovať na dobrých veciach. To je rovnako možné. A vlastne ono je to aj potrebné, lebo napríklad keď dochádza k nejakému boju, hej, teda nemusí to byť ako fyzický boj, ale teda s intelektuálnemu, alebo teda naše záujmy, ich záujmy a podobne, no tak ono je dobre sa vedieť zamyslieť nad tým, nad situáciou tej protistrany. Čiže ono je veľmi dobré, keď náš rozum keby riešil veci v prospech druhej strany. Aby sme mali tie informácie, aby sme vedeli asi ako rozmýšľa protivník, alebo čo od neho môžeme čakať. Aj čo je výhodné, aby urobil a potom vieme, že asi to urobí. A čo je nevýhodné, tak to asi nebude robiť to, čo je nevýhodné. Čiže my musíme dovoliť nášmu rozumu, aby išiel hoci akým smerom, akým chce. Proste jednoducho, ale ciele sú
naše a rozum sa neutrhne. Je to nie je nejaká príšera, ktorá sa nám utrhne, nejaký Frankenstein, ktorý nám akože teraz tu spraví nejaký problém. Nie. Rozum bude vždy chcieť byť v súlade s citmi. Rozum potrebuje jednoducho stanovené ciele a na tom pracuje. A to je vlastne všetko. Čiže toto je taká jedna vec, čo som chcel povedať. Potom mám ešte zopár ďalších vecí, takže ak niekto k tomuto chce nejaký komentár, tak teraz je priestor. Čo by som povedal, že kľudne pokračuj. Lebo toto sme si už rozobrali vlastne všetci traja. Vrátane poslucháča. Dobre. Potom tu bola ďalšia vec, ktorá vlastne trošku sme sa toho dotkli v minulej relácii a to je to, že tu chcem teraz poukázať na jeden omyl, hej, alebo na niečo, čo také nepochopenie. A tam bola tá predstava nejakého vyvažovania medzi citmi a rozumom. Hej? A ja viem, z čoho to pramení asi, teda som na tým odmýšľal, myslím si, že chápem. Takže chcel by som najprv povedať to, že viac citov neznamená menej rozumu a viac rozumu neznamená menej citov. Tieto dve veci proste nie sú na váhach, hej? To nie je jedno na úkor druhého. Môže mať viac rozumu a viac citov, kľudne, môže mať menej rozumu, menej citov. To sú dve úplne rôzne veci. A toto asi pramení z toho, že si ľudia pod city zahrňujú aj také veci, ako napríklad intuícia. A tak, ak dovolíte, by som trošku povedal nejaký svoj komentár k intuícii, že čo to vlastne je. Ono to funguje tak, že to, čo my akože bežne považujeme za rozum, sú také tie ako keby logické a korektné formálne úvahy. A to sa teda mnohým zdá ako také príliš suché a neúplné a že to je teda nie dosť. A toto preto to chcem uviesť na pravú mieru. Rozum ako taký, myslím si to ja, že je produktom mozgu. Hej? Že to je vlastne na to máme mozog, aby sme mohli mať ten rozum. A v podstate také niečo hovorí aj jogínska tradícia, teda počul som to od jogínskeho učiteľa, takého celkom svetoznámeho, ktorý vysvetloval, že toto nie je niečo, čo si berieme na druhú stranu. Hej? Akože keď zomrieme, tak to nie je niečo, čo nás bude sprevádzať ďalej. Že náš rozum je proste tu. A teda rozum je vlastne mozog a mozog je neurónová sieť. Hej? Ako ja som informatik a neurónové siete, v princípe mozog je tak trochu, aj by som povedal, do značnej miery v našej domene, aj keď tam sa delíme trošku s tými medicínskymi odbormi. Ale my sa tým zaoberáme, aj ja som robil simulácie neurónových sietí a hral som sa s tým, učil som neurónové siete a nejakú teóriu okolo toho poznám. Takže ako chcem povedať všetkým, že to, akým spôsobom človek myslí, ako je to možné, hej, že tie neuróny tam v hlave myslia, že to v celku aj akože máme predstavu o tom, hej, že to je, nie je to nejaká veľká záhada. A ono to funguje asi nejako takto. My všetko, čo zažijeme, všetko, čo zažijeme, všetko, čo si všimneme, všetko, čo naše zmysly príjmu a všetko, čo pocítime, sa uloží do našej pamäte. A tá pamäť to nie je taká pamäť, ako si to my predstavujeme, teda ako pamäť počítača alebo ako hard disk. Ani to nie je také, že si niečo napíšeme do zošita a odložíme ten zošit. Ale ono to funguje tak, že tá pamäť je všetka dostupná naraz a okamžite a vždy. A keď čelíme nejaké ďalšej situácii, ktorú sme nikdy nezažili takú, lebo samozrejme každá situácia je iná. Je iná, ale v niečom podobná tomu, čo sme už zažili. Takže my zažijeme, sme v nejakej novej situácii a teraz behom zlomku sekundy my túto situáciu náš mozog porovná so všetkým, ale všetkým, čo my v tej hlave máme. So všetkými znalosťami, so všetkými zážitkami, so všetkým. A vyhodnotí výsledok. A povie nám, teda, čo máme robiť. A takto fungujú neurónové siete. Takto sa to proste robí. Takto niektoré úlohy sa riešia. A teraz nechcem tu zabudnúť do problematiky umelej inteligencie, ale proste aj toto, alebo toto hlavne je umelá inteligencia. A umelá inteligencia napodobuje vlastne činnosť mozgu. Teda skutočná umelá inteligencia, lebo sú aj všelijaké také akože napodobeniny. Takže skutočná umelá inteligencia napodobuje tú činnosť mozgu. No a
ako by som to. Čiže my zažijeme situáciu, porovnáme to so všetkým, vyjde nám z toho výsledok. Hej, napríklad, čo máme urobiť, hej? Ideme po ceste a zistíme, že sa zrazu máme uhnúť a tam prejde auto, hej, a nás to neprejde, hej, lebo sme zachytili okrem oka, hej, sme zachytili, že tam ide auto, hej, alebo čokoľvek, alebo proste riešime nejakú situáciu, niečo nám to pripomína, my ani nevieme čo, hej, ale náš mozog to spracuje, to inak veľmi rýchlo, to je zlomok sekundy naozaj, to sú nejaké, že myslím, že 0,2 sekundy to trvá, alebo tak nejak. A vy proste porovnáte všetko, čo viete, teraz zjednodušene hovorím, ale v princípe všetko, čo viete, porovnáte s tým jedným, s tou situáciou okamžite a máte hneď výsledok, čo treba urobiť. No ale vy neviete, prečo to tak treba urobiť. Hej. Mozog nie je na to, hej, my ho nemáme stávaný tak, aby nám povedal prečo. On nám povie, čo je správne. A nevieme prečo. No a to je to, čo ľudia volajú intuícia. To je intuícia je v skutočnosti rozum na plný výkon. No, lenže toto má jeden problém. Hej, to je zase pri neurónových sieťach sa hovorí taká, by som povedal, dajme tomu, že ľudová múdrosť, alebo teda múdrosť, ktorá sa traduje medzi tými ľuďmi, ktorí sa tým zaoberajú, a to je to, že neurónová sieť sa nikdy nemýli, len vždy má nejakú odchýlku, hej, od správneho výsledku. Čiže my sa mýlime, hej? My sa reagujeme, my sme v nejakej situácii alebo robíme si na niečo názor, niekto nám niečo povie a my v tej sekunde hneď vieme, čo si o tom máme myslieť. Hej? A to síce máme výsledok, lenže ten výsledok môže byť dobrý a môže byť nesprávny, hej? Môže sa líšiť od tej správnosti. No a tu je ten problém, že my to nevieme, či sa mýlime alebo sa nemýlime. A presne preto sme si my ľudia vyvinuli také tie postupy, tie formálne, logické, matematické, kde robíme jeden krok za druhým, pekne najprv spravíme jeden krok, potom spravíme druhý krok, aby sme si videli ten postup, aby sme zistili, že či to je správne alebo nie. Hej, lebo toto potrebujeme vedieť vtedy, keď si nemôžeme dovoliť riskovať. Hej, čiže intuícia by nám to povedala a v tom je určité riziko, lebo my sa môžeme myliť. Keď sme dobrí, tak sa až tak nemýlime, ale aj tak sa môžeme zmýliť samozrejme. A keď nie sme v tej veci dobre natrénovaní, alebo nemáme dostatok skúseností, tak sa proste zmýlime veľa. A keď sú situácie samozrejme, kde my si nemôžeme dovoliť toto riziko, tak preto musíme vtedy použiť tento formálny postup. Druhý dôvod, prečo potrebujeme použiť formálny postup, alebo kedy potrebujeme použiť formálny postup, je vtedy, keď sa chceme o tom rozprávať. Lebo niekto predniesie nejaký návrh, ako napríklad predniesol teraz Igor. Hej, a moja intuícia mi na fleku povie hneď výsledok tomu. Hej, ja viem, čo si mám o tom myslieť hneď. No ale že ja nemôžem argumentovať tým, že no, ale to je tak, že verte mi, to je tak, ja to cítim v kostiach, to je tak. Hej. To nie je cítenie v kostiach, to je v skutočnosti výsledok rozumu, ale čo ak sa mýlim, hej, čo ak nemám pravdu. To je prvá vec. A druhá vec, ako ja vysvetlím vám, že mám pravdu ja a nie vy. A teraz, keď príde k tomu niekto iný, si to vypočuje a ten na to tiež hneď v behom 0,2 sekundy bude mať názor. Hej? Ale zase bude iný. No a keď sa chceme o tomto dohodnúť, tak musíme proste sa znížiť. Musíme ako keby si znížiť výkon toho nášho mozgu a prejsť na tieto, akože teraz sa hrať na to, že jeden krok, druhý krok, tretí krok, štvrtý krok a podobne, aby sme si na tom ukázali, ako to vlastne myslíme, aby sme si to mohli rozobrať. Čiže to, čo sa častokrát považuje za rozum, je v skutočnosti ten rozum, ktorý ide tými formálnymi krokmi. Čiže to je ten rozum na vlastne veľmi znížený výkon, ktorý týmto ale získava možnosť keby neomylnosti alebo zistenia, že niektoré veci sú správne alebo nie sú správne. A získavame tým možnosť diskusie. Mozog alebo rozum na plný výkon je to, čo voláme intuícia. Intuícia nám hovorí, čo máme, čo je, ako je, ako veci sú, hej. Lebo nie len to, že ako to dosiahnuť, ale aj ako to je súčasťou rozumu, hej. Čiže ako veci sú usporiadané, hej, aké sú vzťahy, aké zákonitosti fungujú. Keď toto, tak tamto, hej, toto je všetko rozumová záležitosť. No a toto nám intuícia dá, to nám povie, a toto ľudia častokrát zaraďujú intuíciu k citom, a podľa mňa to nie je správne, respektíve to nevedie to. Vedie to k neporiadku. Hej? Potom, keď dáme ciele spolu
s týmto, s intuíciou dohromady, tak potom je z toho niečo zvláštne, čo sa ťažko potom odpohneme ďalej. Čiže ja som za to toto rozlišovať a preto zdôrazňujem, že intuícia je súčasť rozumu. Je to rozum na plný výkon, intuícia je správna vec, intuícia je vynikajúca vec, intuícia je vec dobre aj vo vede, aj sa používa. Lenže vo vede, keďže treba komunikovať, treba si proste povedať, že áno, to, čo hovorím, je naozaj správne, tak potom po intuícii toho vedca alebo kohokoľvek nasleduje ten ďalší krok, že teraz začne rozmýšľať, a prečo to moja intuícia tak hovorí. Alebo skúsim to teraz formálne tými krokmi. Intuícia ma síce vedie, ale musím to dať do tej podoby tých ako keby hlúpých formálnych krokov, aby sme o tom vedeli rozprávať. Čiže takto nejako by som to túto vec. A vidím, že sa hlási Praslav, tak prosím. Áno, jednu vec by som možno upresil z toho, čo som pochopil. Je veľká pravda, že veľa ľudí pod slovom intuícia, a to je zase na tú tému definovania pojmov, tak pri tom slove intuícia, lebo akurát k tomu zaradíš to, že cítim to v kostiach, tak sme pri poprvé citoch a po druhé možno sme pri svedomí alebo sovesti. A tam je vlastne ten veľký rozdiel, že intuícia je vlastne tá automatická predvídavosť organizmu na základe nazhromaždení skúseností, na základe plného výkonu a podobne. Čiže to je vec, ktorú až tak neovládame. Kdežto svedomie, lepšie slovo je to ruské ako sovesť, totiž to svedomie je s vedomím, čo nie je úplne to najpresnejšie, kdežto sovesť je so zvesťou alebo so zvestovaním. To je informácia, ktorú dostaneme zvonku. Či už od stvoriteľa organizmu veľkého, alebo zase môžu byť aj šumy, to je druhá vec, to tam je možné, ale je to niečo iné. Čiže to cítim to v kostiach, že toto by som nemal urobiť, to nie je intuícia v tomto zmysle. Intuícia je to, čo si presne pomenoval, automatická reakcia ľudského organizmu na nejakú konkrétnu situáciu. Druhá vec, s ktorou neviem, či možno ťa budem doplňať, alebo možno s tým nebudeš súhlasiť, nepovažujem ľudský mozog za čisto len neurónovú sieť. Na jednej strane, áno, dá sa to definovať ako, že mozog to je vlastne procesor, ktorý spracováva všetky informácie a dá sa vlastne architektúra počítača klasického je vlastne architektúra fungovania materiálneho ľudského tela. To je veľká pravda. Ale z mojich skúseností v rámci štúdií, ktoré už som si absolvoval, tak je mi relatívne jasné, že mozog okrem toho, že je procesor, je aj prijímač a vysielač. Takisto ako každá naša bunka, takisto ako každá čas nášho tela, ako je DNK, sú príjimač a vysielač. Práve na signály zvonku, či už signály, ktoré môžeme nazvať svedomie, alebo rušivé signály biopola a podobne. Obdobne sa týka aj pamäte. Pamäť nie je len v hlave. Hej. Máme príklad, a to sú konkrétne príklady zo života. Chlapíkovi bola darovaná, teraz si nepamätám, či to bola pečeň alebo ladvina. Každopádne, odkedy dostal tento darovaný orgán, tak zrazu vedel hrať na klavíry. Čiže v čom je princíp? Princíp je v tom, že pamäť asi nebude nejaké pamäťové médium neurónovej siete, nebude to niečo, jak my si pamätáme. A skôr tu asi platí to, čo hovorí aj kvantová fyzika, a to je to, že každý atom, alebo každý energetický zhluk, ktorý voláme atom, v tomto vesmíre, má informácie a vie o všetkých ďalších atomoch. A toto možno podobne platí aj v našom materiálnom svete, to je jedna, či sa týka našich buniek alebo našeho DNK alebo týchto vecí, ale aj v tom nemateriálnom. Čiže ja si myslím, že tá pamäť môže byť aj v tom duchovnom, duševnom svete. Aj keď, no tu je veľká otázka, prečo ak funguje reinkarnácia, sa sme vraciame, tak si nepamätáme veci a robíme tie isté chyby. No to tomu trošku odporuje. Ale minimálne to, že pamäť nie je len záležitosť hlavy, myslím, že v tomto mám ja osobne trošku jasno. Máme tu medzi tým príspevok od poslucháčky Elišky, keď môžem, tak ho prečítam. Alebo chceš reagovať ešte na to? Nie, prečítam. Ja by som potom reagoval.
Áno, mimoriadne vďaka tvorcom, moderátorom relácie Ako ďalej. Prosím, môžete sa vo vysielaní pochváliť, kde v medzigalaktickom priestore ste objavili takéto mičkujúcejšieho mixéra, ako je Michalko? Radosť vás počúvať. Podávate unikátne návrhy a riešenia, aby zajtra bol chleba pod 50 centov. Super. Dobre, je to trošku ironické, aj keď neviem, čo tam robí ten Michalko. OK. Môžeš, Peťo. Rád by som sa vyjadriť najprv k tomu, čo si teraz hovoril a čo je to vlastne. Dobre? Môžeš, len bohužiaľ si prerušovaný, takže... Ja som v aute a šoferujem. Počujete ma dobre, či je to zlé? Teraz áno. Tak skús, predtým to na chvíľku vypadlo. Doporučil by som pozrieť, kto si to nájde. Peter Stanek dával niekoľko relácií týkajúcich sa fungovania mozgu, tela a spomenul niekoľko vrstiev, na základe ktorých náš mozog funguje. Že sú tam nejaké neuróny, ktoré vysielajú elektrické pulzy a nejako sa to tam skladá, je len tá najnižšia úroveň fungovania mozgu. Ako by sme si vysvetlili potom dva také príklady, ktoré sám zo života mám x-krát overené. Napríklad idem v aute a niekedy trochu zariskujem, je predo mnou kopec, je síce prerušovaná čiara, ale idem predbehnúť však, hej? A stalo sa mi x-krát, že zrazu mi čo si povedalo, teraz určite nechoď. A v zápätí sa spoza kopca za 2-3 sekundy vynorilo auto na prerušované čiare. Toto nemá nič spoločné s rozumom, ani s niečím, čo som niekde nazbieral, čiže ten prenos tej informácie nejakým spôsobom nastal. Niečo ma varovalo. Hej. Potom mám otázku na Mareka. Čo vlastne, ako definuje cit? Ak túto definíciu povie, pokračoval by som ďalej. No, dobre, tak skúsim zareagovať a ešte aj na tie predchádzajúce veci trošku. Ešte prepáč, no. Ešte jednu vec. Hrám na klavíri. Kreujem hudbu, ktorá v zlomku sekundy vychádza zo mňa a hrám. Nezopakujem to, pretože si nepamätám, čo som zahral. A som schopný hrať 10-15 minút v kuse. Odkiaľ pramení tá schopnosť ukladať nejakú melódiu a k tomu zbytok na tom klavíri, aby som proste hral. Len tak. Bezcielne to nazvem. Pokračuj, prepáč. Dobre, tak skúsim na to odpovedať. A skúsim takto, akože zo všeobecné najprv a potom k tomu konkrétnemu. Čiže... za prvé, jasné, že sú tu všelijaké zdroje informácií, ktoré nepoznáme. Hej? Akože ja toto nepopíram. To, čo povedal Braslav, je naozaj doplnenie toho a ja v podstate s tým, čo povedal Braslav, súhlasím. Ja som aj v minulej relácii povedal, že je normálne pre človeka, aby mal viacero názorov a že ja mám viacero názorov, takže ja sa na svet viem pozrieť tým spôsobom, že všetko je to čiste mozog, hej, a všetko je to tam, a viem sa na svet pozrieť tak, že je to inak, hej, a ja nejak nevidím veľmi, ono, tie názory by nemuseli byť teoreticky úplne akože v súlade, lebo dá sa pracovať na obidvoch teóriách alebo na viacerých teóriách, ale ako nejak tam necítim nejaký veľký, nejaký protichodný rozdiel alebo niečo, čo by bolo protichodné. Čiže áno, sú informácie, alebo mozog je aj určite aj príjimač a určite aj vysielač. To je dokonca aj fyzikálne jasné, že to tak musí byť. To je akorát len to, že niektorí ľudia si nevedia predstaviť, že snáď by to až tak veľmi nebolo, hej, ale ono to tak až tak veľmi asi je. Čiže... proste tieto veci sú, dobre? A druhá vec je tá, práve k tej poznámke o tom, že cítim to v kostiach. No to je práve ten problém, že, a to je asi možno dôvod, prečo ľudia dávajú tú intuíciu k citom, je to, že intuícia nám proste nepovie, alebo teda ten, ja tomu hovorím, že ako rozum na plný výkon, ten nám nehovorí, že prečo sú výsledky také, aké sú, nám hovorí, aké sú výsledky. Čiže my nevieme, odkiaľ to prišlo. Jednoducho to nevieme. A nevieme, ako sme sa k tomu dopracovali, či našou logickou úvahou, alebo ako, čo prišlo zvonku, čo prišlo znútra, a my to proste nevieme. Čiže keď sme na úrovni intuície, tak jednoducho vieme výsledok a on je väčšinou dobrý. Teda, no, záleží od toho, jak sme dobre trénovaní. Lebo
to sa vrátim k neurónovým sieťam. Neurónové siete v podstate, ako som povedal, sa nikdy nemilia, ale len majú určitú odchýlku a tá odchýlka je jednoducho, keď chceme ju zmenšiť, tak sa musíme trénovať na tie situácie. To je presne to, že aj napríklad na pohybové vzorce sa trénujeme, stále opakujeme dokola to isté a zvyšujeme presnosť. Takže takisto aj v úvahách, v myslení, v chápaní. Čiže my keď budeme sa pozerať na svet a nebudeme si nič všímať, no tak budeme strašne takí, akože nič nepochopíme, intuícia nám nebude hovoriť správne, treba z medziľudské vzťahy a podobne. Ale keď si všímame treba z medziľudské vzťahy, keď si všímame reakcie ľudí, keď si všímame, ako situácie fungujú a zamýšľame sa nad tým, tak sa jednoducho tým cvičíme, trénujeme a potom sme v tom dobrí, potom sa pozrieme a hneď vidíme. Čiže toto, lenže... Ako zadefinuješ cit? Čo to je pre teba? No. Skús to zadefinovať. No to je ťažká vec. Cit je to, čo určuje hodnotu veci. Tak by som to povedal ako najlepšie. Hej? Ako my vieme, že niečo má hodnotu? Hej? Ako my vieme, akú má hodnotu ľudský život? Alebo teda môj život? Hej? Ako vieme, akú má hodnotu, čo ja viem, sloboda? Ako vieme, akú má hodnotu teda láska, alebo láska po konkrétnej žene napríklad. Ako to vieme? My to nejako vieme, hej? Ale to prichádza nejako ako... Z pohľadu rozumu to prichádza ako daná vec, hej? V podstate. A to je ten... Rozumiem. Dobre, ja doplním, už sa tak nejak blížime, aspoň v niektorých styčných bodoch. Pripomeniem na okraj, že existovali, lebo dnes to už pomaly robia počítače, boli makléri na burze. Jeden bol úplne racionálny, kalkuloval, analyzoval, až potom dal výsledok. Nemýlil sa, mal veľmi malú odchýlku v chybovosti, aj keď sa občas pri tých analýzach niečo si nevšimol a nepodarilo sa mu, ale mal vysokú úspešnosť. A druhý to robil takzvané citom, vycúcal si z prstu, často bol veľmi rýchly, a bol skoro rovnako úspešný ako ten, čo analyzoval. Čiže musel mať niečo v sebe v rámci toho tvojho citu, to nazvime, ja to potom vysvetlím ako, aby tú informáciu vedel odhadnúť a s vysokou pravdepodobnosťou. Ja teraz zabrdnem naspäť do jogy a skúsim to rozšíriť, to, čo si hovoril, rozum a cit. V joge sa používa, a to môžeme sa do nekonečna rozprávať, či to hovorím správne, alebo presne, alebo menej presne, hovorí sa o, alebo definuje nevedomie, podvedomie, vedomie, nadvedomie. V tom zmysle, že poďme od spodu, nevedomie je súhrn informácií, ktoré si vedieme z minulých životov, pretože tie východné náboženstva alebo východné filozofie, keď ideme k buddhizmu, tak berú do úvahy to, že máme reinkarnáciu a nejakým spôsobom postupujeme lepšie, horšie, proste sa vyvíjame nejakým smerom. Keby som náhodou vypadol na 10 sekúnd, dajte mi vedieť, je krátky tunel. No, potom máme podvedomie. Podvedomie je databanka, to, čo hovoríš ty, ten hard disk, to je databanka všetkých informácií a zážitkov, ktoré zažijeme v tomto živote. Potom je vedomie, to je súčasný momentálny postoj, pohľad, čo sa okolo mňa deje, používam jednoducho všetky senzory, ktoré ovládam a na základe toho prijímam nejaké rozhodnutie a toto spracovanie tých informácií robí tzv. Rozum. To znamená, ten rozum príjme všetko z okolia, ak potrebuje teda na to reagovať, siahne do podvedomia, do informácií, ktorým mám relatívne dobrý prístup, aj keď nie vždy si na všetko spomenieme, vytiahne tú informáciu, spracuje a uloží ju naspäť, prípadne zmení ju a vráti ju naspäť do podvedomia, do toho harddisku. A nadvedomie je to, že keď sa človek dostane do fáze vyšších schopností meditačných a podobne, vie sa napojiť na tú všeobecnú vyššiu inteligenciu a vie z nich čerpať informácie. My z nich čerpáme v nejakom percente a ten, ktorý je v tom dobrý, nazvime to, toto vie, kto sa vypracoval, tak v ďaleko väčšom rozsahu dokáže z toho nadvedomia čerpať informácie. Počujeme sa stále? Áno. Výborne. Takže takto to nejako funguje podľa
východných filozofií. A teraz sa vrátim k tomu tvojmu rozdeleniu na rozum a cit. Keďže celá táto relácia nie je o tom, aby sme sa zaoberali dlhodobo a siahodlho duchovnom, ako to funguje, ako to nefunguje, čo je duša. Je to základ toho, aby sme odtiaľ mohli odštartovať debatu k tomu, ako sa človek môže stať lepším a prijímať iným spôsobom rozhodnutia, aby boli vedené k spolupráci, nie k boju, jeden voči druhému, aby sa skrátka človek vnútorne stal lepším. Dobre som to pochopil, Marek? No áno, aj áno, akože niekoľko poznám, k tomu poviem. Hej. Ako, ty, si to ty si to určitým spôsobom áno, nie, jasne, zjednodušil, áno. Zjednodušil, aby si mal s čím pracovať a pomenovávať to. Áno, presne. To znamená, si... No, teraz vypadávaš. Už asi prišiel tunel. No. Ako keby. A väčšinou v tom podvedomí mám nasúkané, a obzvlášť, keď sa viem pozrieť aj do toho nevedomia, mám z toho vesmíru nasúkané tie správne rozhodnutia. Keď sa nezamýšľaš príliš, tak v základných otázkach lásky a neviem čoho, ako keby si vedel okamžite prijať správne rozhodnutie. Pohľad na ukrajinskú vojnu, ale je tam dôležitá ešte jedna vec, aby si mal aj tie historické vedomosti, aby si mal s čím čerpať. Čiže musíš ich mať uložené v tom podvedomí, máš ich ako keby naštudované, ale dokážeš okamžite prijať rozhodnutie, aj keď je 45 na 55. Vieš si povedať výhody, nevýhody, respektíve dôvody, hrozby a tak ďalej, čiže nejaká SWOT analýza. No, a toto človek má v sebe, áno, a začne s tým pracovať a podľa toho sa správa. Prichádza do prostredia, ktoré je korupčné, dneska toto prostredie je typicky korupčné, chceš žiť, potrebuješ nejaký plat, niekde ťa zamestnajú a kladú ti podmienky, za ktorých to robiť budeš. Budeš novinár, fajn, máš dobrý plat, ale toto tu nemôžeme vydať. Tuto je síce pravda, ale okecaj to inak. A ty sa musíš rozhodnúť na základe svojej, a ešte tej síly vnútornej, ktorú získaš v tom živote, ako sa rozhodneš, alebo zmeníš prácu na niečo iné. Tak, asi toľko zatiaľ z mojej strany a budem potom uvidím. Poď. No dobre, takže aby som na to zareagoval. Čiže a toto je podľa mňa všetko vecou tej súhry tých zložiek. Začneme úplne od tých dôležitých vecí. Čiže áno, toto tu rozoberáme kvôli tomu, aby sme sa dostali k usporiadaniu spoločnosti. Samozrejme, to je tým cieľom. A z toho dôvodu si myslím, že nepotrebujeme ísť do úplných detailov. Hej? Ono tie joginské tradície tam vlastne rozdeľujú všeličo možné. Aj také, že by sme sa veľmi čudovali nad tým, že čo toto je za delenie. Ale proste ono to asi má nejaký zmysel, ale v podstate nemyslím si, že to je nejako akože rozhodujúce, že to mení niečo na veci pre usporiadanie spoločnosti. Preto ja sa snažím akože neísť príliš hlboko do týchto detailov. A toto, čo popisuješ aj tú burzu, tak napríklad poďme na tú burzu. Hej, tá burza, prečo ten človek, čo sa rozhoduje akože citovo, hej, ono v skutočnosti intuitívne si myslím, to je proste to, že on má skúsenosti s tým. Hej? On proste to je človek, ktorý nejako akože je v tom, hej? Je v tom doma. Proste videl to, pozeral to, chápe to. Hej? My povieme, že má preto cit. Možno, že aj to. Možno, že tam je tá nejaká ďalšia informácia, ktorú nevieme, ale proste dali sa mu. V každom prípade jeho intuícia, ktorá funguje veľmi rýchlo, hej? Intuícia veľmi rýchla záležitosť a dáva výsledky, ktoré sú v podstate... Teda, keď zase sa vrátim k tomu, čo som hovoril o tých neuronových sieťach, takže oni sú vždy, intuícia je vždy dobrá, len vždy dáva správny výsledok, teda len vždy ten výsledok má nejakú odchýlku. Hej? Takže tá odchýlka môže byť väčšia alebo menšia. Čiže ono je to veľmi účinná vec a je to v poriadku. Samozrejme, keby tam bol niekto iný, kto nie je tak vypracovaný na to, tak on by išiel intuíciu a úplne by pohorel, samozrejme. Čiže áno, toto môže fungovať. Takisto. Čo bol ten posledný príklad? Teraz mi to vypadlo. Hra na klavíri, alebo vynorenie sa auta spoza kopca, no. Kedy jednoducho... Tak tam môže byť nejaký ďalší zdroj informácií. Hej, tak akože sú situácie také, kde naozaj to nevysvetlíme
iba týmto. Hej. Potom sklzíme k tomu, že povieme tak náhoda, hej, ale to ja už nie som za také nejaké extrémne trvanie na tom akože hmotnom svete. Jednoducho, asi tu sú informácie aj trošku, čo nás presahujú. No, ale vlastne chcel by som sa k tomuto, z tohto bodu vlastne pohnúť ďalej trošku o maličký kúsoček. A chcel by som teraz povedať to, že napríklad tá duša, hej, ak tu teda sme prišli na tento svet, tak asi sme sem pre niečo prišli. Hej, asi tu máme niečo robiť. Alebo asi hej, teda keď odchádzame z tohto sveta, tak čo, sme múdrejší alebo hlúpejší, ako keď sme sem prišli? Hej, sme skúsenejší alebo menej skúsení? No sme skúsenejší. Takže možno, že to, prečo tu sme, nejako súvisí aj s našim osobným vývojom. Hej, a teda asi to, čo máme, to telo a ten rozum, nejako súvisí s tým našim osobným vývojom. Asi je to potrebné teda. Hej, lebo keby sme to nepotrebovali, tak predsa nebudeme tu v týchto telách a nebudeme používať tento rozum. Takže ono v každom prípade, ten rozum asi má svoju funkciu a tá je asi dosť cenná na to, aby to všetko stalo za to. Hej? Lebo on ten rozum asi, zase aby toto som povedal, ten rozum nejako s tým mozgom súvisí. Hej? Akože dobre, že môžu byť sú zdroje informácie inde a pamäť môže byť tiež všelikde a proste všeličo môže byť všelikde, ale asi tá štruktúra toho mozgu, o ktorej mimochodom vlastne aj celkom vieme, ako to zhruba funguje, ako dosť na to, aby to nebola nejaká veľká záhada pre nás. Samozrejme, nie tie detaily, ale proste vieme si to predstaviť, vieme to akože postaviť to umelé. Hej? My vieme postaviť umelé neuróny, dáme počítaču proste počítať tam hej, správanie sa neurónov a to dohromady proste funguje a dáva to výsledky. Hej? Čiže samozrejme, na počítači spravíme malé množstvo neurónov, v hlave máme obrovský počet tých neurónov, takže to nevieme v takom rozsahu hej, budovať. Potom tu mozog má nejakú štruktúru, ktorá je už od narodenia, takže to nevieme všetko ako nahradiť, čiže nie sme tak ďaleko, aby sme dokázali toto napodobiť, ale tie dielčie veci jednotlivé, proste oni idú. Hej, takže, a ďalšia vec, keď dojde k poškodeniu mozgu, tak to proste má dopady, ktoré tiež chápeme, aké sú. Čiže ono ten mozog má v tom asi kľúčovú úlohu v tom myslení. A to je tá... Z hľadiska toho, k čomu sa chcem dostať, vlastne jedno, či je to mozog, alebo čo to je, ale v každom prípade je tu nejaké racionálne myslenie, alebo to je racionálne, je tu myslenie, je tu rozum a toto hrá úlohu aj v našom osobnom rozvoji, zdá sa, hej? Alebo teda hrá to úlohu pre tú dušu, ktorá tu prišla na tento svet a hrá to obrovskú úlohu v tom, ako úspešne tým svetom prechádzať. Hej? No, čiže rozum je veľmi dôležitý a to, čo som chcel povedať to ďalšie, keď som začal o tej intuícii, je to, že áno, ono všetko toto funguje na intuitívnej úrovni a je to strašne dobré, je to super, ja to ináč veľmi používam. Sú ľudia, ktorí sú akože, tu je taká ideológia materializmu, ktorý tu sa 10 ročia silne akože presadzovala. A tá vlastne spája rozum s hmotou. A to je podľa mňa nezmysel, pretože rozum ako taký, síce možno je produktom hmoty, ale on myšlienky sú nehmotné, tak či tak. Čiže jednoducho nie je pravda, že racionálne rovná sa hmotné. To v žiadnom prípade nemôže tak byť. Práve, že nehmotné je častokrát racionálnejšie ako to hmotné. Čiže tu je... Teraz zase spriatel myšlienku. Môžem ťa doplniť. V podstate, keď to zhrniem, tak chceš rozdeliť konanie človeka alebo jeho... No. Vypadávaš, Peter. Vypadávaš definitívne. Jaké vám môže... Lebo už... Vytiahne do toho podvedomia, alebo to jedno. Vytiahne. Počuješ ma? No, vypadávaš tak, že celú vetu nebolo počuť. Prešiel, no, či ešte raz. Čiže rozdelíme to konanie, myslenie človeka na dve časti. Racionálne, kde analyzujem, dávam dohromady vzoru nejakú syntézu a podľa toho príjmam nejaké rozhodnutia, dielčie rozhodnutia. A chcel si povedať to, že ciele si vyberáme podľa toho, akú máme úroveň, tú citovú, tú zložku, ktorú sme nadobudli, a podľa všetkého je to suma
nielen tohto života, ale aj predchádzajúcich životov, kde sme nadobudli nejakú schopnosť rozlišovať. Tak, tak. Čiže podľa toho definujem cieľ a podľa toho potom idem k tomu cieľu čiastočne aj citovým rozhodnutím, okamžitým, ale väčšinou analytickým a rozumovým spôsobom sa k tomu snažím priblížiť. Aj keď niekedy konáme doslova citovo, tak jak s tým kopcom, že sa vynorí auto, niečo spravíš, nechápeš prečo a či vôbec to urobíš. Poviem taký zážitok, možno zaujímavý. Behal som po dedine a zbieral podpisy na jedno územné rozhodnutie dotknutých ľudí a bola jedna domácnosť, alebo teda dom s takou veľkou plochou a bol tam pes na reťazi, ktorý strašne skákal. Rchal. A hovorím, jak sa k tomu človeku dostanem, nemá zvonček, nič, neviem sa tam dostať. A ja som normálne prišiel, ten pes sa zdvihol na tej reťazi, doslova, prechal, a ja som ho objal, toho psa. Nechápem, akým spôsobom ma to napadlo, vôbec nechápem, ten pes sa ukludnil a pustil ma domov, k ním. To bol proste zážitok, toto nebola určite rozumová nejaká reakcia, ktorú som skalkuloval dopredu a vykonal som ho. Hej. Čiže fungujú niektoré rozhodnutia aj takto, ale drvivej väčšine zrejme rozumovo, to znamená, hlboko sa človek zamyslí, myslím tým tvorivých ľudí, lebo tá Gaussová krivka hovorí o tom, akí sú ľudia netvoriví, málo tvoriví, väzúci sa životom, tvoriví, veľmi tvoriví. Hej. Takže aj s tým musíme rátať, že vlastne akých ľudí máme okolo seba, a teraz už sa vrátim k tým nejakým skupinám žijúcich v panelákoch, dedinách, niekde v nejakom území, kde tí ľudia sú veľmi rôzni a pokiaľ by mali prijať jednomyselné rozhodnutie, to znamená výber 100%, s niektorými tými ľuďmi v určitej časti tej Gaussovej krivky bude mať vážny problém. Takže asi tak som ťa chcel doplniť. No dobre, ja by som trošku takto, akože, že pochopili sme sa, hej, myslím si, že teraz akože je medzi nami jasno. A preto by som teda chcel ako od kúsok teda pokročiť zase ďalej. A teraz ide to o to, že vlastne jednu vec, čo chcem povedať, je tá, že tá citová zložka je osobná. Že to má každý sám. Každá duša, ktorá tu prišla na svet, má svoje naakumulované veci a vyhodnocuje veci svojím spôsobom. To nie je univerzálna vec. Že tak ako pre jedného človeka môže život za určitých podmienok nestať za to, aby ho žil, tak môže ten istý život za takých istých podmienok pre iného človeka byť niečím, čo je mu vzácne. Čiže jednoducho nezhodujeme sa na tomto. V tom sme iní. Každá duša je iná, každé city sú iné. Takže toto je jedna vec, čo chcem vyzdvihnúť, že aj keď city hrajú obrovskú úlohu v našich osobných životoch, nemôžeme my očakávať, že ostatní ľudia budú s našimi citmi súhlasiť, že budú súhlasiť s tým, ako sa my rozhodujeme. Že ich nebudú mať rovnaké, to si chcel povedať. Oni ich nebudú mať rovnaké a my to musíme proste akceptovať. A tým pádom je to tak. No, takže my by sme sa nemali veľmi snažiť o to, aby sme ako zladiť city rôznych ľudí. My by sme nemali diskutovať o tom, jak o tých citových veciach, ale mali by sme hľadať cestu, ako rešpektovať tie citové veci. Hej, ako čo najviac to rešpektovať. Hej, a ja som tú predstavu mal takú, teraz trošku skočím k tej úplnej konkrétnosti, že by sa o týchto veciach, o potrebách tela sa ľahšie hlasuje, ale o citových veciach je to trošku zložitejšie. A tam by sme asi to si vyžaduje trošku viac sa o tom porozprávať, treba, ale to má čas až na inokedy, lebo v tomto hrajú v spoločnosti významnú úlohu treba aj spisovatelia, básnici, filozofi a podobne. Čiže tu je určitá takáto vec, že niektorí ľudia produkujú určité akože hodnotové veci, alebo ak by som to nazval, tie veci také skôr, čo sa dotýkajú citovej oblasti, do čoho sa premietajú tie ich city. A oni nejakým spôsobom zasadia to semienko do spoločnosti a to semienko nejakým spôsobom klíči. A spoločnosť musí tomuto prijať a musí tomu dávať voľný priebeh, ale nemá sa snažiť to proste nejako stanovovať ako niečo. Hej? Čiže ak sú nejaké veci dôležité, tak možno skôr akože
hlasovať o nich tým spôsobom, že spievame si hitparádu, že čo považujeme za najdôležitejšie a čo za menej dôležité a podobne. Čiže nejakým takým spôsobom skôr dávať dohromady city v spoločnosti, hej? Tie osobitné city. Dopriať im, aby sa mohli čo najviac realizovať, a keď niečo si vyžaduje nejakú spoločnú akciu, tak o tom proste si povedzme, že či to chceme alebo to nechceme nejakým takým hlasovaním a podobne. Proste to, čo je väčšina, tak sa presadí. Ale to vlastne nie je cieľom, aby sme hlasovali o citoch. Cieľom je to, aby si každý tie city mohol realizovať spokojne sám. A to je jedna stránka veci. A druhá stránka veci je tá, že keď sa chceme, teda, že ten postup, ten spôsob musí byť rozumový. No a keď tam zase je ten problém, že keďže sme viacerí ľudia a viac hlav, viac rozumu, čo je výhodné aj, tak jednak by neboli spokojní, keby sme na nikoho nebrali ohľad, za druhé viac hlav, viac rozumu. Takže ono je lepšie, keď si proste budeme sa rozprávať o tých postupoch a budeme k tomu nejako smerovať. Lenže to tým pádom znamená, že musíme sa znížiť k tým formálnym postupom. Hej, nemôžeme sa proste spoliehať na intuíciu, nemôžeme sa spoliehať na tieto veci. Každý to máme individuálne, každého nás to vedie v živote a pomáha nám to a pomáha nám to, len potom musíme spraviť ten ďalší krok, kde musíme to vedieť vysvetliť. Čiže ja môžem akože teda buď to akože cítiť v kostiach, alebo proste na základe skúsenosti prísť a povedať, že toto musí byť tak, lenže ja musím vždy nájsť tú argumentáciu, ktorá je tá formálna, alebo teda no formálna, ktorá je tá taká, že ju vedia pochopiť aj tí ostatní ľudia. Čiže tá diskusia potom, ktorá vedie k rozhodovaniu, k rozhodnutiam, tak tá vlastne musí byť na základe tejto poviem, formálnej logiky. My tu sa musíme usilovať o to, že či je niečo pravda, čo bolo povedané, či to nie je pravda. Musíme to proste rozoberať po tých krokoch, musíme na to ísť tým pomalým spôsobom. Čiže celý ten, teraz zhrniem, ako keby teraz možno, že už aj pre celú túto reláciu, keďže vidím, že máme poslednú štvrť hodinku, tak ja by som to videl tak, že v podstate nesnažme sa teda tie citové veci nejako hľadať na nich zhodu. Snažme sa nachádzať vytvárať spoločnosť, kde bude priestor na tú realizáciu, kde sa môžu tie city prejaviť. Intuícia všetkých ľudí je vynikajúca vec. Tieto všetky pocity, cíťaky, názory, to je fajn. Ale každý, kto také niečo má, musí to nakoniec aj tak nejako povedať a podať týmto spôsobom, aby sme tomu všetci mohli rozumieť, aby sme všetci za to mohli pozrieť a povedať mu, napríklad, tu máš chybu, hej, tu si spravil si nejaké kroky, ale tu v tomto kroku sa mýliš, aha, vieme si to teba zoskúšať, vieme si to overiť, aha, vidíš, mýliš sa v tomto, hej, alebo podobne, alebo v nej nemýlim sa, veď pozrite sa tu. Čiže diskusia musí byť proste v tejto rovine, ale to neznamená nerešpektovanie toho všetkého ostatného. Toto je asi také moje posolstvo, ktoré by som chcel, aby sme si nejako z toho odniesli. Keď ťa môžem doplniť, tak asi v tom, že dochádza k nejakej diskusii. Prvý, v živote si toho človeka nevidel, alebo vieš, kto to je, ale najprv reaguješ citovo, to znamená, nevieš prečo, ti vadí, alebo má veľmi silný hras, chraplavý, alebo chrapčí, alebo niečo, má krivý nos, to je jedno. Alebo ti je sympatický. Nevieš prečo a potom začne diskusia a ty použiješ v rámci diskusie nejakú väčšiu náklonosť alebo opak voči tomu človeku až do momentu, kým tá diskusia nabere taký hlboký obsah a si ho schopný samozrejme pochopiť, lebo inak to nefunguje, tak začnete sa baviť v rámci tej skupiny už rozumovo, to znamená hádžete argumenty, dohodnete sa, povieš len lepší nápad, horší nehovor a tak sa možno dopracujete k nejakému výsledku v nejakom čase. Čiže chcel som povedať ešte k tomu ten postup, že najprv človek zareaguje ako keby citovo na nejaký vonkajší podnet, na čokoľvek, čo ten človek vysiela, vyžaruje na teba a potom sa prejde v prípade schopnosti tých diskutujúcich k tomu, že sa začnú baviť akoby reálne a keď dôjde k zhode, tak dôjde k takému stavu, že si to napätie oddýchne, ktoré v tebe je počas tej diskusie, pokiaľ sa rieši nejaký vážny problém. A keď ten problém sa vyrieši ako keby k spokojnosti teba,
a nejakých ďalších iných ľudí, nemusí všetkých, tak pocítiš obrovskú úľavu. Tak by som ťa dopadol. Priatelia, môžem vám do toho skočiť? Poď. Lebo mám dojem, že občas kvôli stromom tak si ich obkresľujeme, vykresľujeme a vyjasňujeme, že už nám úplne ušiel ten les. Ako si mi chýba v tomto celom už tá hlavná myšlienka, či vôbec máme nejakú hlavnú myšlienku. Jednoducho by som to nazval tým zámerom stvoriteľa, ktorý sme si my v tom programe alebo zásada minuli. Či máme niečo také alebo nie, alebo ide len o to, že všetci si chceme vyjasňovať svoje city a každý si niečo urve z toho spoločného na realizáciu tých svojich citov. Skrátka, nejako sa v tom strácam. No, skúsim odpovedať na to. A čo ak je tým zámerom stvoriteľa práve to, aby sme prešli týmto životom, niečo sa naučili a vrátili sa naspäť? Čo ak je to práve o tom? Čo ak toto je ten vyšší zámer? No, áno, áno. Čak to by vcelku súhlasilo s tým zámerom, čo máme teda v tých zásadách, že rozvoj každého človeka, rozvoj jeho najlepších vlastností, aby teda kým je tu, kým je v tom tele, reálnom, materiálnom, aby sa nejakým spôsobom vyvíjal, aby dosiahol tie najlepšie schopnosti. No ale v tom prípade sa musí nejakým spôsobom trochu aj podriadovať tomu spoločnému a spoločenskému, lebo od toho sme závislí. Jeden jedinec nie je schopný teda prežiť a už vôbec nie tým pádom realizovať svoje city a svoje zámery. Takže malo by to mať celé, by to malo proste niekam smerovať. Hej, keď chceme to naplniť, čo si dal, tak by to tiež malo mať nejaký prúd, nejaký tok a nie samý vír. Hej, asi tak. Môžem? No. Z toho, čo sa bavíme, chápem, ak chceme dôjsť tomu programu, nazvime to, alebo k tým tézam. Dôležité je, aby si človek uvedomil, ako sa má nad tým zamýšľať, aby hneď okamžite nechytil k tomu odpor. A to je to, o čom sme sa doteraz bavili a prečo je toto dôležité si uvedomiť, že musím pri čítaní tých myšlienok alebo diskusii o nich, prípadne navrhovaní nejakých lepších, prejsť do tej racionálnej sféry, aby sa niečo dalo vytvoriť. Ale potom nielen to, že si prejdeme nejaké základné tézy, ale bavíme sa o tom, ako ľudia reagujú, aby si uvedomili, ako vlastne reagujú. Preto chápem, že táto časť je dôležitá, lebo tá je pod tým, ako keby. No áno, presne tak. Toto je to, že preto som ja nechcel rovno prísť k tomu, aby som ja svoj návrh akože diskutoval, pretože ja toto presne som cítil alebo predpokladal, alebo tak, že jednoducho problém je v nás, hej? Problém je v tom, že si predstavujeme veci nejakým spôsobom, aj to, že rôzne ako jednotliví ľudia, aj to, že v tom robíme množstvo chýb a neuvedomujeme si niektoré veci, ktoré keď si usporiadame, tak potom je to jednoduché. Čiže ja mám nejakú predstavu, hej, o riešení a ona je v podstate jednoduchá, aj ona je veľmi jednoduchá. A len ona stojí na takých tých veciach, ktoré si treba uvedomiť. Hej. A to je napríklad aj to, že tá diskusia medzi nami musí byť v tej rozumovej polohe, hej. Musí byť v tej, akože musíme to vedieť, sa na to všetci pozrieť a vidieť tie kroky, ktoré vedú k tomu riešeniu. Hej. Čiže áno, je pravda to s tými sympatiami, tá, no, tak to všetci fungujeme a to je presne to, že ľudia, ktorí už to pochopili, tak sa potom krotia, hej, že proste nedám hneď na ten prvý pocit, ja síce ho cítim, hej, a niekto mi je sympatický, niekto nie, ale proste nechám to tak a to sa potom ukáže, hej, čiže ako možno to je tá vec, čo sa tie city učia, alebo tá duša tu učí, že sa učí aj trpezlivosti, lebo človek niekedy by hneď vyskočil a už zaujal k tomu nejaké stanovisko a ono je sa treba naučiť aj trošku počkať a nechať to, nech sa toto vyrieši, nech ten rozum tu trošku zapracuje a ono to potom príde k dobrému výsledku. No a ešte k tomu Igorovmu, tomu smerovaniu, že no to nie je chaos, hej. Alebo ešte takto by som povedal. To, že musí tu byť nejaký poriadok, lebo predsa
No poriadok musí byť, hej, ale akože že všetci potrebujeme tých iných. No akože je pravda, že keď nechcem si všetko robiť sám, hej, čiže keď teda chcem sa pozrieť do Indie, tak si nemusím teraz poskladať lietadlo a sám a zohnať do toho palivo a teraz ho sám odpilotovať, hej, ale proste využijem prácu iných ľudí, ktorí tu sú, no tak sa im musím nejako prispôsobiť. Lenže toto je, v podstate to je moja voľba. A ja keď som ten návrh robil, tak toto je ináč vec, to musím povedať, ktorú som nečakal, že mi z toho vyjde, ale mi z toho jednoducho, ja som prišiel pri tom proste riešení, proste pri racionálnom riešení situácie, som prišiel k tomu, že vlastne vôbec nie je potrebné ľudí nútiť k tomu, aby sa museli prispôsobovať. Ono to znie si to šialenie, ja chápem teraz každého, kto si myslí, že to je blbosť, čo som teraz povedal, ale ono je to tak, že keď niekto jednoducho to nechce, tak to nechce, tak nebude akože súčasťou takej spoločnosti na dobe, tak keď si chce žiť, chce robiť všetko, keď si chce robiť všetko sám, tak nech si robí všetko sám teda, hej? Ono to väčšina ľudí nebude taký, väčšina ľudí bude taký, čo sa radšej prispôsobia, lebo chcú výsledky práce tých iných ľudí. Takže ako nemusíme to v podstate diktovať im. Oni to sami spravia. To proste pôjde samo. Ale vždy je to nejaký kompromis. Vždy to pociťuješ, prispôsobím sa, ale je to nejaký kompromis, tak si trochu oddychnem. Síce mi vadí to, ale dobre. Áno. Prijal som rozhodnutie to tzv. Vnútorné väčšinové. Áno, lenže to rozhodnutie spraví každý sám za seba. Hej? Či čo je ešte pre neho akceptovateľné a čo nie. Áno. Ja keď môžem, najprv je tá technická pripomienka. Peter, musíš si v tých dlhších prestávkach vypínať mikrofón, lebo funíš. Takže je to dosť rušivé. No a to bola tá technická. A potom taká, aby sme už prešli pomaličky do záveru. Máme posledných 7 minút. V podstate prečo hovoríme o týchto individuálnych veciach, ako je telo, city, rozum? Hovoríme asi, takto tuším, že niekde z tohoto treba vydedukovať, že ako by sme mali žiť ako spoločnosť. To znamená, že čo má zabezpečovať spoločnosť. A ja mám taký dojem, že z tejto debaty, čo pre mňa vyplýva, je, že ideálne by bolo, aby spoločnosť zabezpečovala len to, čo prislúha tomu telu. To znamená len to, čo potrebujeme. Lebo to je vec, na ktorej sa musíme zhodnúť. Musí to byť naozaj potrebné a podobne. Na citoch, čiže na tej otázke, čo chceme, na tých sa nemusíme zhodnúť. My žijeme dneska v spoločnosti, kde si myslíme, že chceme toto, mimo toho, že to máme vsugerované nejakým spôsobom, či už cez reklamy, alebo cez kultúru, alebo zvyky a podobne. Takže mali by sme toto, mali by sme hento. Ale v realite spoločnosť naozaj by mala byť postavená len na tom, aby vznikla zhoda na tom, že čo potrebujeme, či to naozaj potrebujeme, a to by mala riešiť spoločnosť. Všetko ostatné má zostať v tom individuálnom. Takto mne to zatiaľ vychádza a v podstate je to trošku aj reakcia na ten trošku ironický mail, alebo teda výčitku, že sa nezaoberáme tým, aby bol chleba po 50 centov. No, k tomu musím povedať, že ja nechcem chleba, ktorý je robený na droždí, ktoré spôsobuje rakovinu, a odkedy droždie je používané, tak sa rozvinula celá rakovina, ako ju poznáme. A už vôbec sa nechcem zaoberať 50 centami a žiadnymi peniazmi, ktoré sú len nejakým, alebo majú byť len nejakým prostriedkom na to, aby spoločnosť fungovala, a vôbec nie ako nejaká hodnota. Takže áno, toto nie je, alebo toto nie sú ľudia, ktorí sa budú zaoberať tým, ako dosiahnuť, aby chleba bol po 50 centov. Čiže odkaz s takýmto poslucháčom, že rovno to vypnite. Možno tieto diskusie sú trošku dlhé, možno sú trošku ťažšie. Ja netvrdím, že to je vyslovene pre poslucháčov úplne, že prapotrebné alebo podobne. Ale pre nás je to relatívne dosť potrebné. Na jednej strane, aby sme si vyjasnili nejaké pojmy, a v podstate teraz sme v procese, kde Marek bude prezentovať, samozrejme v ďalších reláciách, nejaký svoj návrh alebo videnie, ako by mala fungovať spoločnosť.
A preto sa musíme baviť dosť detailne o tom, čo tým má na mysli, aj keď možno, dobre, túto reláciu sme sa trošku viacej zamotali, lebo to bola tá Igorová pripomienka, že cez stromy sa nedostávame nejak k tomu lesu, pretože príliš rozoberáme niektoré veci, ale áno, je to pre nás potrebné, pre tých, ktorí sa chcú tohoto zúčastňovať, či už tým, že počúvajú, alebo budú aj prispievať, čo bolo ideálne, tak sa ospravedlňujeme, že to je trošku dlhšie, ale už si myslím, že vysvetlili, že prečo je to potrebné. Takže teraz už asi moc nie, mám posledné 4 minútky, ale myslím, že budeme prechádzať, Marek, k tomu, že akoby na základe tohto rozdelenia telo, city a rozum mala fungovať spoločnosť. Čo si myslíš o tej myšlienke, že spoločnosť len na princípe tela? Budeš takto pokračovať, alebo máš to rozdelené trošku inak? No, veľmi správne si povedal, že toto je presne ten základ, podľa čoho budeme modelovať spoločnosť. Pretože jednak, keďže je spoločnosť zložená z ľudí, tak tie ako keby základné vlastnosti ľudí nám definujú tie vlastnosti spoločnosti. Alebo teda najlepšie je budovať štruktúru spoločnosti podľa vzoru človeka, podľa vzoru jednotlivca. Čiže áno, bude to o tom, že spoločnosť má, tak ako človek má tie tri zložky, ktoré samozrejme sa aj v človeku delia na nejaké menšie veci. Hovorím, že toto vlastne nie je také potrebné až tak do hĺbky ísť. A takisto aj tá spoločnosť má sa delí ďalej, hej? Lebo to vlastne bude vychádzať z toho, alebo respektíve je to podobné tomu, alebo teda to jedno z inšpirácií, ktoré, na ktorých som stával, je to, že Platón vo svojom návrhu vlastne spoločnosti to proste vychádzal z toho, že sú tri typy ľudí. Nie? A že to sú ľudia, ktorí proste preferujú rozum, sú ľudia, ktorí preferujú city a sú ľudia, ktorí preferujú telo. A to vlastne sa o tom tu okolo toho točíme, spomínate to v tých vedách, trošku sa to toho dotýka, alebo tá Gaussová krivka a podobne. No a ja práve si myslím, že to je veľmi dobrá myšlienka postaviť štruktúru spoločnosti práve na tých osobných preferencií. Lebo ako povedzme si rovno, že všetci majú všetko. Aj každý má rozum, každý má city, každý má telo. Ale niektorým ľuďom proste záleží viac na tom tele, niektorým ľuďom záleží viac na tých citoch a niektorým ľuďom záleží viac na tom rozume. A poďme proste, tá spoločnosť potom bude akože odzrkadľovať toto. A budeme od určitých ľudí, ktorí, zase členenie ľudí by malo byť dobrovoľné všetko. Aj? Akože moja predstava spoločnosti je, že každý si sám vyberá, čo chce. Ale to vždy prichádza s nejakými záväzkami samozrejme. To sme vlastne asi aj v zhode v týchto veciach. No a tieto záväzky potom odzrkadľujú práve to, že o čom to je. Hej? Že čo ten rozum vlastne má robiť. A čo má robiť a čo nemá robiť. Preto som tu hovoril o tom, že kde je tá hranica medzi rozumom a citmi. Pretože sú veci, ktoré rozum nemá robiť. A sú veci, ktoré majú robiť rozum a nemá robiť nikto iný. Čiže potom z toho vlastne vyjde tá štruktúra spoločnosti. A to o tom môžeme vlastne hovoriť na budúce. Dobre, s najväčšou pravdepodobnosťou na budúce znamená budúci týždeň, pokiaľ samozrejme Peter Bula nepríde s nejakou aktuálnejšou témou, že by náhodou, ale zatiaľ asi takto. Ak samozrejme Marek môžeš, ak môžu ďalší do besedy, tak budúci týždeň v pondelok, neviem koľka toho je to, 9 plus 7 je 16. o 18. hodine. Takže máme 19.29, dnes výnimočne končíme relatívne na čas, takže rovno sa rozlúčim s poslucháčmi a odozdám každému slovo, aby sa rozlúčil a možno budeme aj úplne presní. Do počutia z mojej strany a môžete postupne podľa veku, čiže Igor. Prajem ešte pekný večer poslucháčom Slobodného vysielača aj vám spolubesedujúci. Ďalej Peter, ten už má vypnutý mikrofón, takže Marek. Takže do počutia, pekný večer a počujeme sa o týždeň. Do počutia.